svete žili, tam žili starec a starenka. Mali dve céry z prvého manželstva. Starec mal Nasťu a starena zas Marfu. Zobuď sa, starý. Nespí jak drevo. No! Marfušku, Anielika, muši štípu. Poď ich odháňať. Áno, už len ešte trošku. Ticho. Na. No. Spinkaj. No. A ty čo to zas vyvádzaš? Sestričke Marfuške pančuchy pletiem. Pletieš. Veď sama ste mi prikázali. Pliesť som ti dovolila, ale ihlicami vyzváňať som ti nekázala. Marfušku, Anielika, zobudíš. Veď cestinu nemôže počuť nič. Práve, že počuje. Nie je také ohreblo ako ty. Len čo uvidíš posteľ, hneď zrychneš. Marfuška Anielik celý deň podriemkávala, posedávala a večer nemohla zaspať. A ty by si ju nedbala zobudiť skôr, ako bude ráno. Vonku ti bude lepšie ako vnútri. A Marfušku Anielika nezobudíš. Pozri, aj mesiačik svieti. Ani teplo ti nebude. A vzduch je dobrý. Čuš. Ale neleňoš. Len čo kohút za kikiríka, musíš mať aj druhú pančuchu. Ak by si ju nemala, musela by som ti vlasy vytrhať. Ďabko. Pozri, ďabko, kohúcik, kikiríka. Počkaj chvíľu, kohútik môj. Ešte mi ostal jeden radočiek. My, kohúti, sme iba hlásnikmi. Zadržať svitanie môže iba slnko. Nevychádzaj. Počkaj ešte, slniečko jasné. Pozri, ešte musím doplísť pančuchu. Keby nebola hotová, macocha by ma vybila, vlasy by mi vytrhala.
Vďaka ti, slniečko jasné. Kohútik môj milý, Tak ako? dobre si mi poradil. Doplietla som. Ja vždy tak. Pozri. Tak ako ty, Chrúst? Hotovo? Áno. Stačila si? Čo si naozaj striga? Na môj veru zdá sa mi, že ti dávam predsa len príliš málo roboty. Teraz choď hydinu nakrmiť, dobytok napojiť, narúb drevo a pozametaj dvor. Ale... Ďabko môj. Ten istý deň a v to isté ráno, len nie v tom dome a nie v tej dedine, vstal Ivan, aby sa vybral do sveta. Synček môj, No čo ešte, mama? daj si pozor. Dám. Na matku nezabudni. Nezabudnem. Slabým neubližuj. Neublížim. Starších si váš. Budem. Lepšie ženy, ako som ja, nikde v svete nenájdeš. Pozri na mňa, samá krása. Zober si mňa, keď ma chceš. Počkaj, Ivan, nechoď ďalej, zajdi k môjmu okienku. Mám pre teba rozmarín, vyšívanú košielku. Nechoď, Ivan, šíri svet, poď si ku nám posedieť, jablčko ti chceme dať. Poď si ho k nám vybrať. Nič ma tu už nevábi. Pôjdem skúsiť šíri svet. Každý junák chce, aby iba preňho kvitol kvet. Raz naši, raz vaši, nechce stič, kane práší, hej! Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, už jen vyhrám bez vojny. Raz vaši, raz naši, nechce stič, kane práší, hej! Tam, kde končí ten náš svet, tam si nájdem dievčínu, krásnu ako z ruže kvet. Tu si vezmem za ženu, aj naši, aj vaši, už cestička nepráší, hej! Nazbíjame, nenazbíjame. Chytíme, nechytíme. Chytia nás, nechytia nás. Ďalej, nazbíjame, nenazbíjame. Chytíme, nechytíme. Chytia nás, nechytia nás. Nazbíjame, nenazbíjame. Chytíme, nechytíme. Chytia nás.
Máme ťa. A teraz sa ozbíjame. Mňa? Teba. No čo, ozbíjajte. Sem, mi podajte. Sem. Ja som na to pán, ale čo môžem. A ja som tvojný. Ako to, že nám budzogáni nepadajú späť? Počkáte si ešte na ne. Padnú, keď bude treba. Kedy? V zime. Zime? Ten teda má silu. Teda má, celkom ako ja. Či dni, či týždne blúdil Ivan po lese, neviem. Ale dostal sa až tam, kde sa začína iná krajina, rozprávková. Ivanko! Ivan! Ivanko! Tak kde si? Chceš sa hrať na schovávačku? Tu som. A ty čo si zač? No ja... Čo si, čarodejník alebo trpaslík? Aj to. Ale strašne otrávený čarodejník. Otrávený. Nudím sa. Nechce sa so mnou hrať nejakú hru? Akú? No... Naháňať ťa? Hej. Žartuješ. Chytím ťa na 10 krokov. Myslíš? Aj skôr. Ak ma chytíš, dám ti taký luk a šípy, ktorými trafíš všetko, na čo len namieriš. Tak utekaj. Ivanko, chytaj ma. Unáhľaj sa, čakám na teba. A kde si, Ivanko? Vidíš, nechytil si ma, nechytil. Tak ako, vyhral si? Prehral som, nik ťa nechytí. Dobre, Ivan, priznal si prehru. Aj to je víťazstvo. Luk bude tvoj. To je ako v rozprávke. A či nevieš, že si v rozprávke? Tak predsa si čarodejník. Ivan, Čo ešte? vráť sa. Na čo? Zabudol si na niečo. Máš ešte niečo, čo stojí za to? Zabudol si starému človekovi poďakovať. A pozdraviť ho. Keby som sa každému klaňal, chrbát sa mi ohne. Ivan,
Nech sa ti medveď pokorne klania. Tak nech je po tvojom. Sám si povedal, Ivan. Medveď sa mi bude klaňať, ale chrbát bude tvoj. Šťastie, ktoré hľadáš, nájdeš. Pierko vtáka ťa k nemu dovedie. Dobrý deň, dievča. Dobrý deň, krásavica. Neodchádzaj. Mňa sa nemusíš báť. Pozri, treba predo mnou utekať. No, čo povieš? Nemám čas na takýto rozhovor.
A čo vlastne robíš? Suchý peň polievam. A ako dlho ho chceš polievať? Dovtedy, kým na ňom kvety neporastú. Kvety? Tak mi macocha prikázala. Čo teda nemáš najlepšiu macochu? Prečo? Macochy sú už také. A ako sa voláš? Volajú ma Nastia. Nastia? Ale dávajú mi rôzne mená. Diduško mi hovorí Nastinka. Sestrička Nastka. A macocha tak nepekne zmija, striga. Nastenka. Vieš čo? Vydaj sa za mňa. Ako si prirýchlo. Čo na tom? Som aj pekný, aj múdry. Možno aj. Ale nehodíme sa k sebe. Prečo? Chvastať sa neviem. Preto. No myslíš, že sa vystatujem? Aby si vedela, ozaj všetko viem. Hej. Hej, aj pluhom narábať, sekerou sa oháňať. Viem aj robiť, aj zabaviť sa. Som aj rybár, aj poľovník. Pozri. Vidíš ich? Jediným šípom tú chlpatú obrodu zložím. Nesmieš ma predsa malé medvíďatá. Ale čo ma poní? Ťapko, ťapko, štekaj, nech utečú. Nastia, neblázni, čo to robíš? Nastia, čo ti je? Čo je? Ako sa to díváš? To nie som ja. Čo si to so mnou, Nastia, spravila? Kde je moja krása? Či si ozaj strigol? Ivan, počkaj. Ničím som sa voči tebe neprevinila. Buď prekliatá! Ja som ťa šípom zastrelil a ty si ma pierkom zničila. Keby si nebol namyslený, nechodil by si s medveďou hlavou. Ivan, nie medvedziu, ale dubovú hlavu máš. Starček mi, Vidíš, Ivan, všetko je presne tak, ako si povedal. Medveď sa mi klania až po samú zem. Potrestal si ma a tak mi treba. Ale prosím ťa, teraz mi poraď, ako sa opäť stať človekom. Och, ty hrdina s medveďou hlavou. Zamyslel si sa, aký si bol? Ako si žil? Ako si sa chvastal? Sám seba obdivoval. O sebe hovoril chváli a o iných haní. Aj Nastenke si ublížil. Nastenke? Spravil si už niekedy aj niečo také,
čomu sa vraví dobrý skutok. A v tom je vlastne aj moja rada. Len neviem, či si pochopil. Už áno. Všetko je mi jasné. Idem a svojou dobrotou napravím chyby pýchy. Čím skôr chcem byť zase človekom. Ivan! Ivan! Zase nepochopil. Dievčatá, čo dobrého vám môžem spraviť? Stojte, počkajte! Hlúpa, nechcem vám dobre. Musím spraviť niečo dobrého pre vás. Neutekajte! Neutekajte! Glúpe! Dobrý deň, kvietky. Zas som prišla k vám. Každý deň k vám takto chodívam. Každý deň sa pýtam to isté. Zajistie sa hneváte. Nie. Povedzte mi, kvietky moje. Je ešte živý Ivanko môj. Živý. Ešte stále ma tak strašne preklína. Teraz už nie. A stretnem sa s ním ešte. Neobíte ubohého. Oteckovia, mamičky, zmilujte sa, bratčekovia, sestričky, dobrodicovia moji, podarujte maličkosť na obživu. Nasíte vyhľadnutého, trpiaceho, chudobného, slepého, chromého, ba aj nemého muža ubohého, ktorý sa trápi na tomto svete bolesťami a nesmiernym hladom. Zastavte svoje kroky, aby ste vykonali dobrý skutok a zachránili biedného ubožiaka. Dostal si už niečo. Iba haliere. Tu máš, dám ti zlatku. Zlatka je síce málo, ale aj tak by som sa už mohol meniť. Kam utekáš? Obluda! Vlkodlak! Zachrán sa, kto môže! Obluda! Obluda! Ako sa vlastne ten dobrý skutok robí? No, toto je liek. Striga, vrkoč nám podaj. Rýchle. Mama, aj ju na 3 kvasom. A ju? Tak, tak. Sašo. Och, ty
moja jahodka. Mama! Nasťa má krajší vrkoč ako ja. Tvoje drahší na jarmoku kúpený. Odreži ho a hneď. Neblázni, za čo ju budem potom ťahať a kvákať? To je jedno, odrež. Počkaj, schovám ho a nik ho viac neuvidí. No tak dobre, keď ho nik neuvidí. Tak to budeš odteraz chodiť, rozumieš? Ty sa nemáš čo parádiť. Tak, a práca robiť. Zaraz. Do pece treba priložiť a drevo doniesť. Princezna. Ozajstná princezna. Ozaj. Veru. Princezna. Ukáž. Ustala som. Prestaň. Nie princezná. Ako to? Kráľovná. Čo by som mal spraviť, aký skutok? Ťažké. Nemôžem ďalej. Babiška, pomôžem vám. Pomôž, sprav dobrý skutok. Dobrý skutok? Hej. Samozrejme. Nič iné ani nechcem, len dobrý skutok spraviť. Sprav. Sadni si. Kam si mám Na sadnúť? chrbát. Tebe? Len sadaj. A ďaleko ty, babička, bývaš? Ďaleko, môj milý. Za horou, za dolinou a potom ešte ďalej. No nič, odnesiem ťa. Odnesieš, len aby si sa nespotil. Neboj sa. Tak poďme. Taká je tá moja dceruška, ako aniel. Celé dni a celé noci len šije a šije, slovka nepovie, ráno ani čaj nedopije a hneď sa zberá variť, do pece zakúri, varí a pečie, a keď nás boli jedlo pripraví. Takej krásavice nie viac na svete. Je len táto jediná. Veď dobre. Ale počuli sme od ľudí, že máte ešte jednu dcérku. Hej. Ale kde? Ľudia rozprávajú hlúposti. Mama má len mňa a tá druhá je nevlastná. Ale patrilo by sa zoznámiť sa aj s tou druhou však. Mama. Keď to od... Nuž čo? Obzerajte, keď chcete. Nastenka! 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 Nastia! Poď sem! Och, ty striga. Nastenka, milá. Moja sladučka, ukáž sa hosťom. No, ako by som... Táto sa nám za nevestu nehodí. Len ako strašiak domaku. Pravda. Nie je len škaredá, ale ešte aj hlúpa. Je celá po dedovi. A teda... Čuš! Nič, už nič. Ale veď nenechajte sa núkať. Neohrdnite nami. Verme si. Veď je to na jedenie a pitie. Ale môj synáčik bohatier má rád husaciu pečeň. Veľmi je. Nastia. Nie, nech vaša krásavica sama pripraví. Tak sa patrí. Tak. Mama. A môj synáčik aspoň uvidí, aká je šikovná. Tvári si sa len nespotil, môj milý. Si, mami, nie. A taký domček z dreva nikde nevidie. Tam je. To je môj palác. Len pridaj, ponáhľaj sa rýchlejšie. Môj milý, rýchlejšie, veď ideš z vršku leď ako výchor. A sme doma. To je môj palác. Ďakujem ti, môj drahý. Ďakujem ti, môj krásavec. Prečo sa mi vysmievaš? Vysmievam? Nevidíš, aký som krásavec? Veru, nevidím. Už je tomu koľko, 10 rokov, čo nič nevidím.
Oslepla som, oslepla. Nech, babka, skoro ti závidím a ja by som radšej oslepol. Čo to len vravíš? Čakám, až žiadna zmena. Čo? Nemôžem sa viac na seba dívať. To je aká nevesta? Páči sa mu, veľmi sa mu páči. Je to krásavica, aj bielučka, aj červená, bez jedinej chybičky. Mama, aj! Cerka moja, mášte jej, máte, kde si? Lala! Vytiahnuť to rýchle, dajte! Mali ste ho lepšie uviazať, kmotra. Teda nič nebude zo svadby. Nič. Prečo by nebolo? Nikto nepovedal, že nebude. Môj synáčik sa ožení, veď sa muž patrí oženiť. Ale hen tú kobylu si nevezme. Hlúpaňa. Ty moje zlato. Ožení sa s tou. Ktorá sa volá Nastenka. Babkina palica. Akože bude bez nej chodiť? Musím jej ju zaniesť. Výborne, Ivanko, výborne. Ako som sa sem dostal? Zas ďalší trest? Veď to je miesto, kde som stretol Nastenku. A pník rozkvitol. Som v krajine kúziel. Všetko je tu proti mne. Nik a nič mi nepomôže. Čo mám robiť? Nastenka! Deň šiel za dňom, týždeň za týždňom. Prišla zima, prišli fujavice. Starček vzal Nastenku a vezie ju do hustého lesa. Nie z vlastnej vôle. Macocha ho prinútila. Prikázala mu, aby Nastenku nechal v lese zmrznúť. Nech ma starená hoci aj zo sveta znesie. Nech ma hoci aj umučí. Ja si ťa, Nastenka, v lese nenechám. Nie, koník, naspäť. Ideme domov, vrátime sa. Tak, veru, nech ma hoď aj kutáčom alebo palicou dobije.
Ja sa teraz Nastenka ničoho nebojím. Ja sa nikoho nebojím. Ja jej všetko poviem. Všetko. Hio, koník, domov ideme. Umorí ťa, deduško. Umučí na smrť. Tak ako mňa. S Bohom. Nespomína na mňa v zlom. Nastia! Koniec tomu rozkazovaniu. My už s Nastenkou. Marfušenka, rýchlo dnu, prechladneš mi, holubička moja. A ty sa teš. Čepko. Kalúbka na slepačích nôžkach. Otoč sa ku mne. Ach ty, nevolala som ťa a ty si mi chalúbku otočil a mňa zobudil. Moje kríže. Reuma ma trápi, cudzuje a ty mi budeš takto ňaťo. Nehnevaj sa, babka Jaga, nehnevaj sa na mňa. A čo? Ale pomôž mi nájsť Nastenku, pomôž mi ju zachrániť od nešťastia. Pomôž si sám. A radšej sa strať, lebo obaduješ, že si ma zobudil. Chalúbka moja na slepačích nôžkach. Otoč sa! Ivanovi chrbtom! V lesu čelom! Ku mne čelom, k lesu chrbtom. K lesu čelom, k Ivanovi chrbtom! Ku mne čelom a k lesu chrbtom. K lesu čelom, k Ivanovi čelom! Heďa, berdi, chuligán! Veď sa bude po mojom. Chalúbka na slepačích nôžkach, ku mne! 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 Dobre, nech je po tvojom, ale dlho sa tešiť nebudeš. Uvidíme, čo si za chlapa. Ty budeš silou a ja kúzami. Šári, mári, nezlakneš sa, bohatier. Sem s ním a do pece. Nech sa zohreje, tam ti zima nebude. Na lopatu. Pýtačke sa, Ivanko, vspieraš, nôžkami brániš. Aj tak ťa do pece dostane. Nerobím to na schvál. Nie na schvál? Ešte ma nikto na lopatu nekládol a do pece na ne nedával.
Ukáž mi, babka Jaga, ako si treba na lopatu sadnúť. Les! Vyď. Drží. Čo ste vy za mládež? Čo vás v tej škole učia? Ja takto, veď to nič nie je. Tak, a teraz stav, kam si mňa chcela. Zhor tam! A vy zmiznite, lebo z vás triesky narobím. Plesnivci! Tak ako je? Ivanko, pohatier, zľutuj sa! Už som sa upiekla, už som celá žeravá. To je dobré. Na tvoju reumu uvidíš, aj tancovať budeš môcť. Len rýchle povedz, kde nájdem na stenku, no? Tak kde ju mám hľadať? Kde? No, potom je dobre. Však je to dobre. No, tak len povedz. Dobre, no. Vydrž, vydrž, vydrž. Vyrásla štíla jedlička, už čas nad ňou letí. O nej je táto pesnička, počúvajte, deti. O nej je táto pesnička, počúvajte, deti. Cez zimu hora nežije, len jedlička si bdie. Mrázik ju snehom prikryje, cez horu keď ide. Cez horu keď ide. Á, kde sa tu vzal taký krásny zjav? Ja z domu. Z domu? A je ti teplo, dievčatko? Teplo, ujo mrázik. Teplo. Ešte ti je teplo, pekné dievčatko. Teplo, mrázik môj. Ozaj je mi teplo. Dobré si ty, dievča. Až príliš dobré. Tu máš môj kožuch. Zahrej sa. A čo budeš mať ty, ujo? Nezamrzneš? Ja a zamrznúť. Dáti. Nesmúť, dievčatko. Netráv sa ani. V mojom žezle je sila zimy, mrazu. Aký si zlý. Neľútosný. Ale to nie je pravda. Ako si to môžeš myslieť? Aj mne je vtáčika ľúto. Ale ten, kto sa dotkne môjho žezla, i hneď sa zmení na ľad. Čo je s tebou, dievčina? S Bohom, ujo mrázik. Veď vrahu, čo ti je, dievča? Mrzne. Čo? Hej! Sane sem! Moje sane rýchlejšie ako severák! Stojte! Vydrž, vydrž, moja milá. Ešte chvíľočku, hneď sme doma. Tak, krok, ešte krôčik a ešte jeden. Neboj sa, ešte ja na tvojej svadbe tancovať budem.
Poďme domov! Už je ti teplo? Nastenka! Láska! Hlúposť! Tu máš teplý kožuštek. Na zdravie! Obleč sa, už aj tak si prechladol. No tak vidíš, sane. A ešte aké automatické, či no také zázračné sami idú. Aj bez soba, aj bez motora, sami ťa k nastenke dovezú. Hej, šup! Ale nezabudni mi kožušťok vrátiť a poslať do svadby koláče. Unavila som sa, ale som s ním vypabrala. Už som vypabrala s ním. Už som, moja reuma, tuším, ani pec nepomohla. Sane moje, doma sme. Och, ja hlúpa, až mi je zle z toho, až sa mi všetko točí, až mi s mosťou šoč preteká. Nie ja s ním, ale on pribabral so mnou, on so mnou, a ešte ako. Na lopatu som si mu sadla. Už mi ani jesť nechutí, ani spať sa mi nechce. Čo som ja za Ježibabu, že robím dobre. Do kláštora pôjdem. Ako je to možné, že som takto osprazdela? A ešte aj kožúšok som mu dala tu. Kacúrik, ty môj kacúrik. Kamarát môj milučký, čierny chrbátik, hodvábny kožúšok. Len ty ma spasíš. Utekajú mrázikovi a sprav niečo na stenke. Nech Ivan smúti. A hneď mi je lepšie. Aj kríže prestali bolieť.
Len sa ty, dievčatko, len sa ty netráp. Všetko bude v poriadku. Nezabude na teba, nájdeťa. No, a ja pôjdem. Po lese si pochodím, briesky jedle poobzerám, či im zima neublížila. A ty si tu zatiaľ vládni. Neboj sa, zaraz sa vrátim, o chvíľu. Čo je s Nastenkou? Treba jej pomôcť. Kam sa berieš, ty ohreblo staré? Domov sa prac! No! Mama, nepomôž! Nastenke, ja jej musím pomôcť. Ja musím za Nastenkou. Ale Nastenka... Domov na zem! Kocúrik. Aký si peknučký. Kam ideš? Počkaj. Ten, kto sa dotkne môjho žezla, i hneď sa zmení na ľad. Vyrásla štíhla jedlička, už čas nad ňou letí. O nej je táto pesnička, počúvajte, deti. O nej je táto pesnička, počúvajte, deti. Cez zimu hora nežije, len jedlička si bdie. Aj, to tu vyzerá nedobre. Zaraz ťa musím postriebliť. Ja hlava deravá, zabudlivá, svoje žezlo som zabudol doma. Plop, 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 kto býva v tomto paláci, kto mi otvorí? To som sa ja vrátil, Nastenka. Nastenka, princeznička moja, dievčatko. Čo som to spravil? Čo som to len spravil? Neuchránil som ťa. Ako? Výborne, môj milý. Za to vás odmením kráľovský. Tebe, kocúrik môj, dám plnú misku smotany. Zaslúžil si ju, kocúrik môj. Mári. Aj prasiatko je šikovné. Dostane huspeninu a potom guláš a rýžu s jablkami.
Neskoro ideš, chlapče. Mari ste ma čakali. Prišiel si po nastenku. Poďu, kde je? Nastenka. Spí. Ešte bude dlho spať? Ivan, dlho. Dlho ešte. Nastenka moja. Prepáč mi, že som ti ublížil. Odpusti. Ivanko. Nastenka. Čakala som ťa. Zmenil si sa, Ivan. Naozaj? Si akýsi iný. To všetko pre teba. Keby si vedela, čo som prežil. Teraz budem najlepším mužom na svete. Uvidíš, najlepším na svete. Och, čo to máš na líci? Čo? Ako by ti medvedia srdce novo narastala. Neboj sa, dám pozor, aby ti naozaj nenarastla. A ja si už dám pozor. Čári, Mári. Ukážte sa. Tfuj. Zasa mi to nevyšlo. Starnem. Oklamali ma títo darmozráči, podvodníci. Čo mám ešte skúsiť? Oprobujem. Všetci muži na svete sú sprostí, ale ty si ten najsprostejší. Kto to kedy videl nechať si vlastnú vnúčku v lese? A ja teraz, aby som sama robila, drhla a nemala komu rozkazovať. Ani slovo, hlupák! Ako budeme bez Naste? Keď som ju za vrkoče vyťahala, aspoň sa mi uľavilo, hneď mi bolo lepšie. A teba, deda z hnitého, za čo mám ťahať? Bradu máš prašivú, hlavu plešivú, ty! Čo? No, tu máš lízadlo, dušička, nepláčkaj. No. Vidíš? Všetko pre teba. Ešte aj vlastnú dceru si naposledy udriem. Keby tu bola Nastia... Nastia ide! Ivan. A ako? Všetko bolo, deduško, také jednoduché. V lese ma našiel Ujo Mrázik. Zaviedol ma do svojho paláca. A tam prišiel za mnou aj Ivan. A Ujo Mrázik mi dal aj veno. Neuveriteľné. Samé drahokamy.
Ale je ten ženich krásny. A Nastenka je ako pravá princezna. Ale za to Marfa je ako rozvážna knedľa. Marfuška, zmiznite! Čo je tu kino? Kto sa to považuje takto o mne hovoriť? Čo si myslíte? Ruky a nohy vám dolávam. Ja vám dám knedľa. Som krajšia a krajšia. A ja chcem ženícha. Chcem drahokami. Chcem. A tak na Marfuškino želanie a na rozkaz jej matky zaviezol starček Marfu presne na to isté miesto, kde predtým Nastenku. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Už mi ruky aj nohy omrzli. A to je zas čo za zázrak? Je ti teplo, dievčatko? Teplo ti je, krásavica. Ženícha potrebujem. Zožeň mi dajakého a k nemu aj veno, ale riadne. Rozumel si? Jasné. Aj medvede teraz už spokojne spia. Spokojne spia. Všetky zvery hniezdočka majú. Je zima a je chlad a zbojníci hľad. Ničoho nemajú. Iba zimohľad. Ticho! Na miesta! Rýchle! Blíži sa korisť! Á, pozrite! Tamľa! Vidíte? Tam letí! Baba Jaga k nám zavítala. Zabaviť sa? Po inom ani netúžime. Milí lesní obyvatelia, priatelia, dobrodincovia pocestných medzi iným, nechceli by ste? Čo? Zlata za 2 hrnce, striebra za 4 vedrá a peňazí, no koľko len unesiete, a to všetko len za malú pomoc. No, dávaj! Verte! Poď sem. Pre nich sú aj medené peniaze dobré, ale pre teba čisté zlato. Potom, najprv práca. Čo mi neveríš? Ale ako mi nie, zbojníkovi vždy. Ale teraz ticho.
Vaša úloha bude veľmi jednoduchá a veľmi ľahká. Práve tadiaľ to pôjde Ivan so svojou nevestou a musíte ho chytiť, zviazať povrazami, reťazami a všetkým, čo máte. Áno, tak jasné? Jasné. Tak všetci na svoje miesta. Neboj sa, Nasťa! Čistá robota, čo? Eda? Vďaka ti, dobrý. Nepotrebujem tvoju vďaku. Peniaze, babka, lebo aj tebe toto. Počkaj, Počkaj! Už ani spojníčkovi sa nedám. Hej! Nebojte sa, som s vami! Za mnou! To je moja brada. No! Moja hlava! Ach, vy zbabelci, slabosi, marši! Ivan, zdaj sa, nech ti tú lopatu oplatím. Na. Metlička moja, moje auto. Liby, mám lasy. Chlapi, veď sú to naše budzováne. Ivan! Nič sa ti nestalo. Pozor! Než! Ty! Ivan, nie, budem dobrá. Len kto ti uverí? Ivan môj. Už je dobre. Keď dal Naste kazetu s diamantami, Marfuške Anielíkovi dá 2. Ale čo by? 4 kazety a 2 vrecia zlata. Ale prečo by dával 4 a 2? Keď 4 kazety, tak aj 4 vrecia. Naste našiel iba dedinského chlapca. Marfuške Anielíkovi iste nájde bojara, hrdinu. Idú. A kde máš to veno? Ty. No. No. Ty. Už nič, nič. Klid na vás. Как волоску драпля, широка, моравка, растила.
Ja som tam bola, vodku a pivo som pila. Nevesta bola krásna, ženich zas krásavý. Iba toľko nakoniec.